Čo zároveň dnešného videa, dneska tu máme ďalší unboxing, tentokrát na tieto slámky. Jedni sú silikonové a tieto dvoje sú kovové. Výhoda týchto slámek je, že ich môžeme použiť viackrát, že nie sú jednorazové. Napríklad ako papierové, ktoré sa vám hneď po chvíľke rozmočia, alebo plastové. Čiže teraz sa vrhneme na to rozbalovanie. Ideme si otvoriť tieto červené kovové. Som na ne veľce zvedavý. Tak, otvoríme. Kam táto jedna kovová vyzerá dobre. Tam vyzerajú dobre. A sú pevné, nie sú to také tie, že sa hníli rozpadnú. Teraz si vyberieme túto druhú. Tak. Tú druhá to isté. Ohnutá. Čiže v tomto sme mali rovnú a krivú. Rovnú a ohnutú. A ešte plus tu máme túto umývaciu štetku. Ale proste, keď umývate, tak môžete to umyť celé. A máte výhodu, že sa vám to môže úplne umyť celé. Hej. Čiže to je výhoda. Čiže krabičku si dáme na bok. Preto si dáme tu. A ideme sa vrhnúť na tieto silikonové. Tie vyzerajú o niečo lepšie, majú aj viacej farieb. A sú hrubšie. Čo vyťahneme s modrú. Tieto silikonové sú dosť na ten hmat také dosť, akože že držím silikonovú slámku. Je to také na ten hmat cítiť. A vyzerajú dobre. Hej. Musím povedať, vyzerajú dobre. Teraz si rozbalíme ešte zvyšné dve. Design celkom pekný. Hej. Čiže teraz si ešte vyberieme štetku na štetku. Poď. Nepôjdeš. Dobre. Čo proste to isté na umývanie. Hejši, že keď sa vrátite to isté na umývanie. Čiže toto by bolo z dnešného unboxingu všetko. Nezabudnite like, odber a zvonček a uvidíme sa u ďalšieho takéhoto podobného videa. Tak zatiaľ, čau!